Vysoký a naozaj teplý záhon z unikátneho, takmer večného materiálu, ktorý si môžete veľmi jednoducho a lacno vyrobiť sami. Variant, keď je rýchlejšie vyrobiť, ako kúpiť. Tento záhon je už overený časom. Na záhony z tohto materiálu môžete ľahko naniesť takmer akúkoľvek povrchovú úpravu a dodať im naozaj jedinečný vzhľad. Tieto jedinečné záhony môžu vyzerať jednoducho a funkčne, ale môžu pôsobiť aj naozaj luxusne. Sú vhodné pre začínajúcich záhradkárov, pokročilých nadšencov, aj pre tých, ktorí chcú svoju záhradu premeniť na luxusnú zónu. Záhony pre všetky vrstvy a spoločenské triedy. Takéto záhony aktívne prispievajú k získaniu veľkého množstva kvalitnej a zdravej zeleniny aj v oblastiach s rizikovým poľnohospodárstvom. Toto video som natáčal celý rok. Je tu veľa cenných informácií, preto pôjdeme pekne po poriadku. Nalejte si asi 100 gramov čaju a poďme na to. Všetkým ahoj. Okraje našich prvých záhonov, ktoré boli vyrobené z hobľovaných dosiek natretých dekoratívnym antiseptickým náterom, sa po niekoľkých rokoch dostali do takéhoto stavu. Dosky boli pripevnené k kovovým kolíkom, ktoré boli zatúčené do zeme. Nový záhon budem robiť priamo na mieste starého. Za roky, ktoré uplynuli po presťahovaní sa na dedinu, naše záhony prechádzajú skutočnou evolúciou. Staré sú nahrádzané progresívnejšími novými. Začínam vyberať zeminu. Ako vždy, všetko som začal vyznačením. Nový záhon bude mať takmer 5,5 metra na dĺžku a 1 meter na šírku. Z vlastnej skúsenosti si myslím, že takáto veľkosť je optimálna. Pokračujem vo vyberaní zeminy. Ďalej budem používať extrudovaný polystyrén. Jeho štandardné dosky majú takmer 60 na takmer 120 cm. Spotrebovávam zvyšky na dne fľaše, ktorá mi zostala z minulej stavebnej sezóny. Pištoľ na penu začala štrajkovať, tak mi prepáčte za to, že to nevyzerá práve pekne. Dosky s hrúbkou 3 cm zlepujem do pásu. Majú L hranu, ktorú dôkladne natieram polyuretánovou lepiacou penou. Počas tuvnutia pritláčam závažím a lepiaca pena v teple stuhne za 20 minút. Penopolystyrén sa výborne reže stavebným nožom s vymeniteľnými čepeľami. V listovom vyjadrení bude dĺžka záhonu 4,5 listu extrudovaného penopolystyrénu. Diváci kanála Pesniaši Kosiaka často žiadajú, aby som nestrihal videá na také krátke scény. Stále zrýchľujúci sa svet si vyžaduje čoraz väčšie a väčšie rýchlosti. Klipová kultúra však. Tá vytvorila klipové myslenie. Multitasking. Prebytočnú stuhnutú penu odrežem. Používam omietkovú, alkalicky odolnú sklotextilnú sieťku. S jej parametrami sa môžete oboznámiť na etikete. V tomto videu sa pokúsim neponáhľať. Tým skôr, že téma je záhradkárska pomalá. Sieťku režem na pásy podľa rozmerov prírezov z extrudovaného polystyrénu. Diváci kanála Pesniaši Kosiaka, ktorí majú blízko k stavebnej tematike, tento proces určite videli už viackrát. Ale záhradkári, ktorých je na kanáli tiež dosť, mohli niečo prehliadnúť. Preto sa snažím opäť názorne ukázať tieto jednoduché úkony. Miešam kupovanú zmes na lepenie a omietanie doskových tepelno-izolačných materiálov a nerezovým omietacím hladítkom ju nanášam viac menej rovnomernou vrstvou na pripravený kus. Prejdem zúbkovanou stranou hladítka, odstránim prebytočné lepidlo a vtlačím sklotextilnú sieťku. Zhora po sieťke prejdem hladkou stranou hladítka. Ak je vrstva lepidla dostatočná, sieťku sa podarí ľahko do nej zapustiť a zhora zarovnať. Širokou stierkou to definitívne zarovnám. Či už ide o stenu v mojom projekte Dom za $1000 alebo o okraj vysokej teplej záhony, postup je rovnaký a náklady sú minimálne. V horizontálnej polohe sa malta nikam nesnaží sklznúť a s touto úlohou si ľahko poradí aj človek, ktorý predchádzajúcu polovicu života venoval napríklad výlučne vedeckej práci. Alebo zatvrdnutý opilec, ktorému ľahké chvenie rúk môže dokonca pomôcť kvalitnejšiemu nanášaniu. Mimochodom, v projekte Dom za $1000 som ako experiment pri výrobe niekoľkých stien namiesto zmesi na tepelnú izoláciu použil najlacnejšie lepidlo na dlaždice. Je výrazne lacnejšie. A na úplne prvú stenu som použil obyčajnú omietkovú zmes. Tá je ešte lacnejšia ako najlacnejšie lepidlo na dlaždice. Po vyschnutí, a v teplom období sa to deje pomerne rýchlo, polotovary otočím. Celkovo som z riadky vybral zeminu približne do hĺbky rýľa a na okraji, kde budem inštalovať prvý okraj, som sa prehlbil asi na 30 cm. Opakujem už zaužívané činnosti. A veľmi skoro sú polotovary na inovatívny, vysoký teplý záhon pripravené. Takže, prešli takmer 2 roky a už som zabudol, ktorú stenu som čím presne natieral.
Všetko slúži výborne. Nikde nie je ani náznak odlupovania. Informácia na zamyslenie. Ale výrobcovia extrudovaného penopolystyrénu predsa len odporúčajú omietať svoj materiál na to určenými zmesami. Obsahujú polymérne prísady, ktoré zabezpečujú lepšiu prilnavosť k povrchu. Rozhodol som sa, že viditeľná časť okrajov, vyčnievajúca zo zeme, bude 32 cm. To je o niečo viac ako šírka polotovarov. Túto vzdialenosť si označujem ako orientačný bod na dlhých dieloch. Prečo som sa aj tu rozhodol použiť extrudovaný polystyrén? Poprvé, tento materiál vôbec nepodlieha hnilobe, na rozdiel od dosiek. Prvú bočnicu sa mi podarilo bez problémov nainštalovať a vyrovnať pomocou vodováhy. Preto som vykopal rihu na inštaláciu ďalšej. Čas naň prakticky nemá vplyv. Jeho deklarovaná životnosť je najmenej 50 rokov. Jediným nebezpečným nepriateľom penopolystyrénu je slnečné ultrafialové žiarenie. A omietanie s vystúžením sklotextilnou sieťkou nielenže na 100% chráni penový polystyrén pred agresívnym žiarením našej najbližšej hviezdy, ale zároveň ho premieňa na pevný kompozitný materiál. Druhý dôvod použitia práve penopolystyrénu spočíva v princípe fungovania samotného teplého záhonu. Prilepím malú bočnicu a dočasne ho zafixujem samoreznými skrutkami. Na lepenie sa hodí aj obyčajná montážna pena, ale s polyuretánovou lepiacou penou sa pracuje pohodlnejšie. Výrazne menej sa rozpína. Slovo teplý tu nie je použité náhodou. Do takýchto záhonov sa vkladá hrubá a jemná organika, ktorá pri rozklade veľmi skoro začne uvoľňovať teplo. A uvoľňuje ho celé roky. Podobne ako atómový reaktor. Ako chápete, teplá pôda výborne podporuje rast teplomilných plodín. Najmä v našom bieloruskom nestabilnom podnebí. Znútra aj zvonka som rohy vystužil tými istými materiálmi. Extrudovaný polystyrén je výborný izolant. A tepelné straty takejto teplej hriadky budú výrazne znížené. Týmto spôsobom zabíjame dve muchy jednou ranou. Získavame takmer večné obrubníky a výrazne zlepšujeme tepelnú izoláciu teplej hriadky. Je tu ešte aj tretí veľký bonus. O ňom poviem o chvíľu. Ďalšie kroky môžete spojiť s upratovaním dvora. Ako hrubá organika sa výborne hodia nepotrebné dosky. Rozoberám 2 na poli zhnité palety. Východní Slovania, medzi ktorých patríme aj my, Bielorusi, sú podľa mňa veľmi náchylní na hromadenie neporiadku, ktoré súvisí so zhromažďovaním vecí a strachom zbaviť sa nepotrebných vecí. Ako sa hovorí, zbierať je ťažké, ale vyhadzovať ešte ťažšie. Táto toaleta už veľmi dávno stratila svoj význam. Ale jej kostra stále stála. S ťažkým srdcom som predsa len našiel silu a zbúral som chatrnú stavbu. Upokojujúca tým, že jej materiál pôjde na úžitok. Najhrubšia organika je uložená. Je to aj organika, aj bariéra, ktorá bude brániť prenikaniu chladu z útrob zeme a zároveň drenáž. Toto nie je náš prvý inovatívny záhon. Na YouTube kanáli Pesniaši Kosiaka je video o vysokom teplom záhone, ktorý som urobil so zvyškou tehal. To video obratilo internet hore nohami. Získalo 3,5 milióna zliadnutí a hlavne pritiahlo na môj kanál viac ako 50 000 odberateľov. A to už nie sú žiadne žarty. Tialy som uložil vo 2 radov. Maltu som vôbec nepoužil. Pri záhone so zvyškou tehal funguje iný princíp. Tehla cez deň akumuluje teplo a v chladnej noci ho odovzdáva, čím slúži ako akumulátor tepla a vodič slnečného tepla do hĺbky. Úplne bez dosiek sa vtedy nezaobišlo. Zoskrutkované dosky držia horný rad tehal. Spodný rad je asi z 2/3 zakopaný v zemi, takže sa tiež nemôže nikam pohnúť. Určite si mnohí všimli, že v blízkosti veľkých kameňov je vegetácia oveľa bujnejšia. A práve tieto prvé záhony mali tento rok už 7 rokov. Jedna bola vyrobená zo zvyškov dlažobných kociek a druhá zo zvyškov červených tehál. Dosky v nich slúžia lepšie, pretože nemajú priamy kontakt so zemou. So všetkými záhonmi sme veľmi spokojní. Použil som aj triesky, ktoré som si šetril na trieskobetón. Ale zavedenie oveľa efektívnejších metód s použitím extrudovaného polystyrénu ju urobilo zbytočnou aj v našej mimoriadne nízkorozpočtovej výstavbe. Teraz sa stane hrubou organickou hmotou nášho nového teplého záhonu. A teraz pridám, dá sa povedať, živú biomasu. Je naozaj živá, pretože sa celá hýbe. Na jeseň sme orezávali záhradu a podľa starej slovanskej tradície bolo možné všetky konáre spáliť. Tak ako naši predkovia, starí Slovania, odovzdávali ohňu na prvý pohľad veci, ktoré nemalo zmysel hromadiť. Prekáža? Tak ho tam daj, keď už prekáža. Možno je to tak jednoduchšie a rýchlejšie. Ale nepodľahol som genetickej pamäti, pretože sa snažím naučiť pozerať do budúcnosti z vedeckejšieho hľadiska. Hrubé konáre išli na drevo na grilovanie. Konáre sme jednoducho rozdrvili záhradným drvičom.
Teraz sa tento vynikajúci pomletý materiál mení na zásobáreň užitočných prvkov. Mimochodom, táto vonkajšia toaleta je vyrobená z rovnakého materiálu a podobným spôsobom, akým robím tento záhon. Na vrchu je nanesená textúra imitujúca tehlové múrivo. 2 roky. Všetko funguje bez problémov. Náš záhradný drvič je vybavený pomaly sa otáčajúcou frezou, ktorá nielenže rozrezáva konáre na kusky, ale ich aj rozpučuje. A hneď sa rozpadnú na pozdĺžné vlákna. Pomleté konáre a listy ležali len jednu zimu a už sa v nich objavili červíky, chrobáčiky aj pavúčiky. Krása. Treba dodať, že vyvýšené záhony sa vďaka tomu, že sú nad povrchom, rýchlejšie otepľujú jarným slnkom. Sú akoby oddelené od celkovej, ešte studenej masy zeme. Ďalej prichádza na rad jemná organika. Na tento účel používam obsah strednej a vrchnej časti kompostéra. V ňom je prevažne čiastočne rozložená tráva z trávnika, lístie a iný rastlinný odpad. Čistý humus, ktorý som vybral zo spodnej časti, som odložil nabok. Môžete ho pridať do úplne vrchnej vrstvy, alebo ho nemusíte pridávať a použiť ho na iných miestach záhrady. Zvonku som pôdu pri okrajoch pritlačil, aby sa nerozťahovali. Ako úplne vrchnú vrstvu nasypem vyťaženú zeminu. Snažím sa ju nasypať v opačnom poradí, aby vrchná vrstva pôdy zo starej hriadky bola aj vrchnou vrstvou novej hriadky. Tak by nemalo dôjsť k zámene baktérií žijúcich v najvrchnejších vrstvách s baktériami, ktoré žijú hlbšie. Takéto hriadky neprekopávame, pretože pôda v nich zostáva vždy kyprá. Niekto možno namietne, že extrudovaný polystyrén nie je najlacnejší materiál. Súhlasím, ale ak jeho cenu rozdelíme na veľmi dlhé roky, počas ktorých môže slúžiť, potom materiál na hriadky, vrátane omietkovej zmesi a sklotextilnej sieťky je prakticky zadarmo. A nakoniec, klasicky používaná doska na tieto účely tiež nie je vôbec lacná. Vyžaduje pravidelnú ochranu náterom a aj tak je oveľa menej trvácna. Rieka, pri ktorej sa nachádza naša dedina, sa na jar vyliala 2-krát. V marci vďaka topeniu snehu a v máji, keď už všetko zazelenalo, kvôli silným dažďom. V pivnici nášho domu sa objavila voda, ktorá takmer poškodila naše zásoby potravín. Voda sa tu objavuje len pri silných rozvodneniach rieky. Našťastie nestáva sa to každý rok. Túto bezplatnú vodu som použil na preliatie záhonu. Pri predchádzajúcich záhonoch som polieval každý uložený vrstu. Tento raz som sa rozhodol preliať všetky vrstvy naraz jedným ťahom. Manželka povedala, že na tomto mieste som urobil chybu, pretože som narobil veľa blata. Ale z inžinierského hľadiska je to dobrá skúška pevnosti stien záhonu. A tie ju zvládli. Pôda nasiaknutá vodou je oveľa ťažšia ako len mierne vlhká. Hotovo. Záhon je úplne pripravený na výsadbu sadeníc. Tento rok na ňom budú rásť paradajky. Chcem upozorniť. Všimli sme si, že teplé záhony dosahujú maximálnu účinnosť nie v prvom roku, ale až od druhého. Ale aj v prvom roku bola úroda celkom slušná. Pes má taký výraz, že to vyzerá, ako by niečo vyviedol. Kto to vykopal? Kto to vykopal? Všetko, o čom som rozprával, bolo natočené minulý rok. Takto prezimoval náš experimentálny, inovatívny, teplý záhon z extrudovaného polystyrénu. Prešiel rok a všetko vyzerá presne tak, ako by to bolo urobené práve teraz. Okraje sú rovnako rovné, neobjavili sa žiadne praskliny a vystužujúca vrstva drží všade pevne a spoľahlivo. A na novú záhradkárskú sezónu sa mi podarilo zaobstarať túto samohybnú pomocníčku. Do záhradného vozíka Greenworks G40 GCK4 vložím akumulátor, zapnem
Stlačím odblokovanie, otočím plynovou rukoveťou a vozík sa krásne rozbehne. Akumulátor mimochodom pasuje aj do mojej reťazovej pily Greenworks a tiež do celého radu záhradného náradia, ktoré si dúfam ešte budem môcť zaobstarať. Chcem ukázať sľúbeného tretieho tučného zajaca, ktorého sa spolu s tými dvoma prvými podarilo uloviť naraz. Na úpravu takýchto záhonov sa hodí široká škála veľmi dostupných stavebných materiálov. Používam zvyšky lepidla na dlaždice a lepiacich zmesí na tepelnú izoláciu, ktoré mi zostali z predchádzajúcich stavebných projektov. Ešte budete potrebovať obyčajný stavebný piesok. Záhradné vozíky Greenworks majú hnaciu nápravu s diferenciálom, ako skutočné auto. To zabezpečuje výbornú manévrovateľnosť. Nosnosť je 100 kg. Takýto náklad presúvam úplne bez námahy. Sieťku narežem na úzke pásiky, aby som spevnil ešte nechránené okraje. Vysoký teplý záhon s prehľadom prešiel ročnou skúškou času a mnohými cyklami zamrzania a rozmrzania. Preto sa s istotou pustím do jeho úpravy. Tí, ktorí tento postup opakujú, nemusia čakať rok. Som zvyknutý robiť všetko s maximálnou úsporou prostriedkov. Ale tí záhradkári, ktorí sa nesnažia o takúto prísnu úsporu, môžu na ohraničenie použiť kanalizačnú rúru s priemerom 50 mm. Bude to vyzerať veľmi efektne. Treba ju trochu upraviť pílou. Takéto ohraničenie som použil v domácky vyrobenej 300-litrovej nádobe pre našu letnú sprchu. Mimochodom, celá sprcha, rovnako ako steny v projekte Dom za $1000, aj vonkajšie WC sú vyrobené podľa podobnej technológie ako tieto záhony. Dverný otvor v sprche je tiež olemovaný kanalizačnou rúrou. A ak rúru natriete, vydrží veľmi dlho. Ale záhon nie je sprcha, takže sa zaobídem bez rúry. Zmesi obsahujúce cement dosiahnu plnú pevnosť po 28 dňoch. A keďže uplynul už celý rok, spracovávajú sa už úplne inak ako po prvom stvrdnutí. Študujem štruktúru skutočného prírodného kameňa. Sokel a odklapový chodník nášho hlavného domu sú ním obložené. Z prírodného kameňa som urobil aj záhradný chodník. Na steny domu za $1000. Toalety a sprchy bola nanesená textúra tehly. Pri záhone som sa rozhodol byť originálny. Medzi tým jar sa postupne ujíma vlády. Zamiešanú zmes hojne obohacujem pieskom. Keď som sa len pustil do nanášania textúry prírodného kameňa, hneď mi napadlo, že povolanie artbetonára vzniklo vlastne čistým nedorozumením. Zdalo sa mi, že každý, kto aspoň raz v detstve staval hrady z piesku pri rieke v Horúčave, si s takou úlohou bez problémov poradí. Tým skôr, že modelovať cementových zmesí je oveľa pohodlnejšie ako z mokrého riečneho piesku. Preto títo lenivci artbetonári pravdepodobne jednoducho využili našu lenivosť a neochotu vyskúšať si takéto práce sami. A teraz s múdrym výrazom miešajú piesok s cementom, pridávajú tajné prísady a zvyšujú si cenu. Myslím si, že v lepidle na dlaždice a zmesiach na tepelnú izoláciu už sú všetky potrebné prísady. Pre prvé kroky v tomto smere je ich použitie najistejšia a najspoľahlivejšia voľba. Na celú textúru som minul len 1,5 vedra namiešanej zmesi, pričom polovicu z toho tvoril piesok. Práca je vďačná a dokonca upokojuje nervy. S pieskom som to očividne prehnal a väčšinu vraciam späť na kopu. Ďalej budem potrebovať takýto veľmi jednoduchý vlastnoručne vyrobený nástroj, ktorým začínam pracovať asi po 2 hodinách od nanesenia vrstvy. Tu treba sledovať počasie. V mojom prípade bolo marcové, chladné,
takže aj na ďalší deň zmes ešte úplne nestuhla. Keďže je to predsa len obyčajný záhon, všetko robím s minimálnou námahou. Poškrabal som špachtľou, vyčistil štecom. Myslím, že to stačí. Hlavné je včas prestať, pretože lepšie je nepriateľom dobrého. Určite to postačí. Sľubovali dážď, takže aby pomaly schnúcu hmotu nezmyl, prikryl som ju fóliou. Sľubovali dážď, ale napadol sneh. Našťastie už nebol mráz. Kvôli mrazu môžu takéto práce výjsť na zmar. Je potrebná teplota nad nulou. Za pár dní všetko stuhlo a vyschlo. Prírodný kameň je dosť tmavej farby. Aby som nepreplácal za dosť drahé tónovacie farby, používam impregnačný antiseptický akrylový lak na dekoratívnu ochrannú úpravu dreva, kameňa, tehly a omietky. Naozaj veľmi univerzálna zmes. Farba Wenge. Skúsený poradca v stavebninách mi povedal, že presne tento používajú páni, ktorí sa profesionálne venujú natieraniu betónových plotov. Lak je presne to, čo treba. Farba je už po prvej vrstve dosť síta, preto druhú vrstvu nebudem nanášať. Špáry nechávam v prirodzenej maltovej farbe. Chlapi, páči sa mi to. Projekt Dom za $1000, ktorému sa venuje YouTube kanál Piesne Jašu Kosiaka, je už podľa názvu minimálny z hľadiska rozpočtu. V jeho rámci použil aj konštrukciu z lacného falošného hranol a lacný teplý strešný materiál. Vyvinul varianty okien, ktoré možno vyrobiť takmer bez náradia z dostupných materiálov, jednoduché dvere z odpadov z paluboviek, zateplenú podlahu bez dreva a betón a ešte rôzne lacné triky. Neustále mi prichádzajú na myseľ stále lacnejšie metódy. Preto sa zatiaľ jednoducho nemôžem zastaviť a dokončiť tento projekt. Ale tiež mi chýbajú aj tie nie až tak nízko rozpočtové projekty, ktorým som sa na kanáli venoval predtým. Napríklad viem, že mnohých divákov zaujíma, či sa podobnou metódou dá vyrobiť kompaktná, lacná sauna, kúpacia kaďa alebo bazén. Cítim v kostiach, že by to šlo, ale na overenie v praxi nemám dostatok kapitálu. Napríklad taká sauna by mala byť síce lacná, ale predsa len výrazne drahšia ako napríklad toaleta alebo sprcha pre dom za $1000. Na dodatočné bezpečné zateplenie horúcej parnej miestnosti sú potrebné pokročilejšie materiály ako extrudovaný polystyrén. Pre kúpaciu kaďu a bazén je potrebná dodatočná, spoľahlivá hydroizolácia. Rozhodol som sa a zapol som funkciu sponzorstva na YouTube kanáli. Teraz môžu všetci záujemcovia podporiť takéto iniciatívy, ako sa hovorí, nielen slovom a lajkom. Ak sa stanete sponzorom za naozaj symbolické príspevky pre váš osobný rozpočet, nie len, že podporíte dôležité inovácie pre všetkých, ale aj zvýraznite svoje komentáre špeciálnymi odznakmi, ktoré som už nakreslil a nahral. Svojich hrdinov budeme poznať na prvý pohľad. No a budú aj ďalšie príjemné bonusy. Sponzorstva sa môžete vzdať kedykoľvek. Pre tých, ktorí chcú kanál podporiť jednorázovo, som zapol funkciu Super vďaka. Z toho by sme všetci mali mať len výhody. Sponzori. Pocit spokojnosti z priamej účasti. A diváci, ktorí zatiaľ nie sú pripravení na takýto krok, alebo už sponzorujú kanály, ktoré sú im bližšie duchom, dostanú ešte kvalitnejší a užitočnejší obsah, o ktorý sa vždy snažím zo všetkých síl. Neťahaj. Ja neťahám. Počkaj, polož to. Čo je? Funkcia sponzorstva nie je dostupná pre divákov z Ruska. Preto môžete kanál podporiť aj cez službu Boosty. Odkaz je pod videom. Aj tam sú nemenej príjemné chvíle. Nie je to ako vtedy, keď napríklad pošlete podporu na účet a potichu je vďačný len bloger. Teraz všetkých hrdinov vidíme a poznáme podľa tváre. A to je dôležité. Vopred veľká vďaka. Vo videu o záhone s kuskou tehal, ktorý obrátil internet hore nohami, boli zábery, na ktorých opekám klobásky. Vtedy som povedal, že to sú naše originálne zemiakové klobásky. Po bielorusky to znamená buľbianaja kiška. V komentároch ma zasypali otázkami o recepte. Ale trochu som si prikrašlil. Vtedy som smažil klobásky, v ktorých bolo predsa len viac mäsa ako zemiakov. Na správnu buľbianajú kišku sme prešli o niečo neskôr. Chcem využiť príležitosť a veľmi stručne predstaviť dlho očakávaný recept.
Budeme potrebovať len trochu prsíčka, cibuľu, výrazne viac zemiakov ako prsíčka, bravčové črevo, koreniny. Nakrájame prsíčko, zohrajeme panvicu a začneme opekať. Koreniny pridávame podľa chuti. Zemiaková klobása je oveľa zdravšia ako mäsová a hlavne stojí niekoľkonásobne menej a vyzerá takmer rovnako. Nakrájame a pridáme cibuľu. Pokračujeme v opekaní. Takmer som zabudol. Bude potrebné ešte vajce. Výborné jedlo na pohostenie hostí. A nie preto, že by to nebolo škoda, ale preto, že je to naozaj chutné. Ako pravý Bielorus si myslím, že čo sa týka chuti a kalorickej hodnoty, zemiaková klobása vôbec nezaostáva za svojou mäsovou konkurentkou. Zemiaky rozmixujeme na hmotu, rovnako ako na bieloruské draníky, ukrajinské deruny alebo ruské zemiakové placky. Mala by byť taká plocha. Manželka hovorí, že klobásku treba plniť bez preháňania. Inak môže zemiaková klobása pri opekaní prasknúť. Pôvodný staroslovanský recept na zemiakovú klobásu. Starostlivo zachovaný Bielorusmi. Či už s bešamelovou omáčkou s lesnými hubami, alebo len so smotanou, je to naozaj veľmi chutné. Dobrú chuť, šetrite s radosťou. Dajte palec hore. Prihláste sa na odber kanála Pesniaši Kosiaka. Prihláste sa aj na druhý kanál, kde s kamarátom Marikom cestujeme po vzdialených krajinách s minimálnym rozpočtom a varíme na extrémnych miestach, na môj Zen a TikTok. Všetky odkazy sú pod videom. Kliknite aj na zvonček a potom vás určite budem informovať. Nech zavládne mier na celom svete. Ďakujem.